Asi to bude dizajn tých dverí. Veľmi nás oslovil. Čím nás oslovil? Presne také dvere sme hľadali. Sú presklené, dostatočne chceli sme sklenené dvere, aby bolo veľa svetla a kazetové. Lebo dopredu sme chceli spodné dve kazety drevené a tu sme chceli celé všetky kazety, aby boli sklenené. Stránka, prvé to bolo na stránke a potom vlastne sme zistili, že majú pobočku v Prešpore, tak sme išli do Prešporu a tam už potom sa to udialo celé. Pomohlo nám pri výbere ceny, to nám pomohlo, aby sme si vedeli vlastne určiť, čo nás vyjdu. Dalo sa s tým pracovať s farbami a s tvárom dverí a tak, že pomôže to pri výbere. Nejaké komplikácie, to ma zaujíma, lebo komplikácie vždy sú aj v ideálnom svete. A komplikácie neboli žiadne, musím podotknúť. Neviem, že by nejaký problém bol. Tak sestra sa zastavila a pozerala, že wow, aké pekné dvere a tak. Ale väčšinou každému sa páčia tie dvere. Hej. No, aspoň tak známi, čo tu boli, ešte keď boli opreté o stenu a tak všetci si chválili, že pekné dvere. No to som bol rád, že proste mali tú ochotu prísť aj po práci o 9:30 večer, doviesť tovar, vyložiť bez problémov. Žiadne nervózne reči alebo niečo také, čo by sa nehodilo. Milí chlapi, podali sme si ruky, vybavené. Inak ani nerozmýšľam, že by sme si vôbec vybrali niečo iné. Vôbec ma to ani nenapadlo, lebo som chcela takéto dvere a našli sme ich vlastne v RC dizajne, tak